No síce, deti moje, je to krásna hudba, ale bohužiaľ musím ju vypnúť. Určite, že dám tam niečo iné. Presne tak, toto sa ku mne hodí. Volám sa Lukáš a som iná liga. Nie je namyslený kokot, ale skromný biely niga. K tomuto prejavu ti treba asi zelená ciga. Zapol som si ridela, tak preto som vám musel ukázať, jak sa to robí naozaj. A čakám od vás veľký big up. Raz, dva, mikrofón ide, MCA vám teraz dá riadny prídel. Dlho som nerepoval, no nebol som jak hovna pítel. Nesedel som doma na riti, ale tvrdo makal pre štát a svoje budúce deti. A deti, tak to sú VK repery. Ja som iná liga, utopím ich v slovnom kráteri. Životné skúsenosti, to je moja prednosť, lebo ináč by bol môj prejav čistá kokotnosť. A keď som repoval názdročný, Jano Černák mi to hovoril, no ja som mu neveril. No so stupom času som to riadne pochopil, však nemôžem rozprávať o tom, čo som nezažil. S odstupom času sa stáva so mňa iná liga. Všade sa fetuje a v móde je droga. Keď prestanete fetovať, potom sa môžeme rozprávať. Aj tak zistíte, že som najväčší psychopat. Najebaný lietam po meste ako Batman. Na dobitie energie si hodím do vane fén. Som kretén, no neojebávam ako taká socka. Aj keď som zložitý ako Rubiková kocka. Asi preto není vedľa môjho boku blond, modro oka kočka. Týmto ťa pozdravím, ty pička. Keď ťa raz bude mať, budeš chodiť len v nohavičkách. Tento track som dal iba tak od veci. Po 4 rokoch od veci keci. Nemám čas tvoriť, že nám dvoriť, v robote robiť a ešte ukazovať vreli, kto má najrýchlejšiu riť. Už musím toto ukončiť a prosím vás po vypočutí túto nahrávku spáliť.